Tu na ukážke máme mikroskopický obraz sedacieho nervu. Tu mám ihlu, ktorou budem ukazovať, ako sa blížime k nervu, a touto fialovou fixkou budem ukazovať, ako asi by sa mala šíriť tekutina. Tak poďme na to. Prvé chcem zdôrazniť, že každý nerv má svoj obal, alebo v angličtine sheath, čiže keď prichádzate k nervu, prvé cez čo prenikáte je práve jeho obal. K nervom chodíme podľa strany, buď správa alebo zľava. Ak ideme sprava, pristávame k nervu na takej 4., 5., 6. hodine, ale skôr tej 5. tangenciálne povrchovo. Ako som povedal, nerv má svoj obal a keď sa k nemu blížite správne, tak ho ťaháte za ten obal. Nerv sa vám takto pod ultrazvukom stáča a už robí taký klik a viete, že ste v tom obale. Podáte si lokálne anestetikum a sledujete si šírenie. Takže teraz si ukážeme, ako u nás na našom pracovisku postupujeme, čo sa týka analgetickej nervovej blokády. Prídem z tejto strany, ako som povedal, na 4., 5., vždy sa nervy obalujú z dola nahor. Podáte lokálne anestetikum a ten nerv vám pôjde ako keby hore. Keď začínate z hora, zatlačíte si ho hlbšie a stane sa to, že ho menej vidíte, musíte si zmeniť hĺbku, alebo ťažšie sa pícha to, čo je hlbšie. Radšej si ho zdvihnite von. Čiže prídem sem, mal som iniciálny klik, idem tangenciálne. Zdôrazňujem, nechoďte na nerv takto. Ak idete takto na nerv, vyrobíte si veľa problémov, pretože jednak do neho vrazíte, pacient sa vám nepoďakuje a zároveň ho môžete poškodiť. Čiže pekne, tangenciálne takto, klik, som tam. Podám si lokálne anestetikum, typicky u nás podávame 0,5, ale sú pracoviska, čo bežne podávajú mililiter, a sledujem si šírenie. Môžete si sondou pobehať proximodistálne mimo ihly a sledovať, že ako sa vám nerv v celej štruktúre obaluje. Niekedy práve ihla vám to totiž zakrýva to reálne šírenie. Podáte ďalej a to chcem zdôrazniť. Máme tu teraz vytvorené tekutinové depo, čo ďalej? Postupujte v tom tekutinovom depe. Tá tekutina vám dláždi cestou a ukazuje, kam máte ísť. Nesnažte sa vybehnúť niekam von, normálne sa spličiť, ako keby jednoducho tú ihlu si takto dáte, ako keby, že chcete ísť pličie a zase v tekutine. A pozrite sa, ako vám to zateká sem. Zase podám anestetikum, som stále v tekutine, zatieklo mi to sem. Čiže vraciam sa potom postupne naspäť a pozriem si, ako mi túto zateká. Podám si ešte anestetikum, snažím sa nevýsť z toho šítu, ten šít je tu, a jednoducho dokončím blokádu tak, že zhruba to C-čko alebo U-čko okolo nervu mám vytvorené. Podal som dobre veľa anestetika, sedí mi to, odchádzam preč. Takto vyzerá analgetická blokáda C-čko alebo U-čko zo spodu nervu. No ale čo robiť, keď sa snažíte o anestetickú blokádu? Anestetická blokáda sa u nás na pracovisku robí trochu inač, pretože potrebujete ten nerv mať dobre obalený, potrebujete, aby vám bola pekná denzná blokáda, aby to dobre nastúpalo. V literatúre sa všade stretnete s tým, že nervy netreba obalovať dookola. Lenže nám sa práve toto opakovane stalo, že nám blokády nesadli. Jednak, áno, povedie vám každý, že zveste si pacienta skôr. Áno, to je správne. Zveste si pacienta skôr, nechajte ten cooking time, teda na nástup blokády na pekne dlhšie. Ale čo robiť s tým, aby ste si zvýšili šancu úspešnej blokády? Lebo niekedy to ani to nestačí, ani nenastúpi. Čiže ako urobiť to, aby ste mali denznú blokádu a rýchlo nastúpenú? Nám vyšlo najlepšie, tak ako som vysvetľoval, pristupujem k tomu z počiatku ako analgetická blokáda, tangenciálne točí sa mi nerv, klik, lokálne anestetikum, spličím sa, podám si mililiter, podám si, aby sa, šírim sa v tekutine, teda posúvam si ihlu v tekutine, lokálne anestetikum sa mi šíri a potom prichádzame na takú zaujímavú vec, že vcúvam dozadu, podám anestetikum a snažím sa byť stále vedľa nervu. Čiže nie, že robíte tieto pohyby, ale jednoducho len vidíte, že v tej tekutine cúvate. A teraz si podám znova anestetikum a skúšam tú ihlu dať takto. A zrazu to anestetikum sa vám začne šíriť aj túto hore dostatočne. Tak nerobíte nič iné, iba sa ako keby škrkate po tom nerve, hej, presne takto to kopírujem tvarov a podám si zase v tejto, tu mám potiaľto tekutinu, podám si 0,5 ml a snažím sa, aby mi tá tekutina začala tiecť tu. Takto je to podľa mňa dosť bezpečné, lebo nesmiete robiť, že tieto pohyby nejaké, vy sa máte škrkať vedľa toho nervu.
a zase sa posúvam v tekutine. Ak to urobíte tak, že sa vlastne, zapamätajte si, hýbanie sa v tekutine. Ak dokážete sa pohnúť v tekutine a ste stále okolo nervu, tak jednoducho takýmto spôsobom si bezpečne obalíte celý nerv dookola. Máte krásnu denznú blokádu, lebo to je rozdiel oproti účku a oproti celému. Budete mať denznejšiu blokádu, ktorá vám nastúpi rýchlejšie. A ešte, ak by ste chceli, že vám sa nezdá, že to dobré anestetikum zateká, tak si otočte úkos. Teraz vlastne ja mám sondu túto a mám úkos smerom k sonde. Tak si otočím úkos, je to tu začiarknuté, ale otočím si smerom nadol, aby to anestetikum túto hora išlo dole. Vtedy vám to zaručene pôjde pekne dookola. A mi chcete dať otázku, že no dobre, ale podávam si anestetikum, čo keď si ho miniem veľa? Tak prídete, keď prichádzate k nervu, majte pripravený namiesto lokálneho anestetika fízak a ten iniciálne šírenie si vyskúšajte s fízákom. Všade sa píše, že keď dáte fízak, ušetrite si podanie lokálneho anestetika, prípadne ak je to pacient s nízkou hmotnosťou a potrebujete ušetriť anestetikom, tak to prvotné si urobte s fízákom, máte overené krásne šírenie, zamente to za lokálne anestetikum a garantujem vám, že ušetríte lokálne anestetikum.